Great Falls, Montana. Za posledných 14 mesiacov tam ohlásili zmiznutie troch žien. Takže vrah má svoj typ. Keď vyšli von, bola preč. Ona aj auto. Francis Gay uniesol tri ženy. Sú tu tri záhony ruží. Sú rôzne vysoké, rôzne vyrastené. Tri rôzne ženy. Poslednú mŕtvu sme práve našli v záhone ruží, zastrelenú dvoma ranami. Geringov partner je niekde, to úplne chápem, že o ňom nechcete hovoriť, pretože všetci máte strach. Myšlienky vraha. Dnes o 20:10 na Wow.